ste zabudlivá. No pravda. Ako inak už. Už mám roky, tak už aj zabúdam. Na čo tak najviac zabúdate? No, keď idem do obchodu, musím si popísať na papierik. A koľko razy papierik ostaje na stole a idem tak. Zabúdam, no tak čo už. Aj v mladosti ste s tým mali problém? Nie. Ale tak ešte tak veľmi nezabúdam, ale už dievčence mi hovoria moje teda, keď im spomínam. Mamička, veď ty to máš ešte dobre, čo sa čuduješ, my viac zabúdame ako ty. No, tak čo budeme robiť? Ste zabudliví? Veľmi. Na čo najviac zabúdate? Na povinnosti. Ako sa snažíte proti tomu bojovať? Nesnažím. No, ale tak nezapisujete si niečo, alebo tak? Nie, vôbec. Keď napadne, vyriešim. A keď máte niečo súrne vybaviť a zabudnete, tak ako potom, keď sa dostanete do problémov? Tak to sa nesnažím nezabudnúť na súrne veci. To mám v hlave. Ste zabudliví? Ako kedy? Prečo? On tak, na čo zabúdate najviac? Ťažko je to povedať. Neviem. Ako sa snažíte tomu predísť, aby ste nezabudli podstatné veci? Neviem. Zapisujete si niečo? Nie, zatiaľ nie ešte. Nie. Ani keď máte niečo podstatné vybaviť, aby ste sa poistili, že to nezabudnete? Nezabudnem. To nie zatiaľ. Si zabudlivá? Som. Na čo najviac zabúdaš? Na to, čo si nezapíšem. Konkrétne, čo to je? No, daj príklad. Asi na všetko. Tak, ale to iba také drobnosti. Čiže také podstatné veci si vždy zapisuješ? Snažím sa. Keď si to nezapíšem, tak to zabudnem. Tak. Ste zabudlivá? Samozrejme, asi ako každý človek. Na ktoré veci najviac zabúdate? Tie, ktoré, čo ja viem, no nepodstatné, tak menej podstatné. Ktoré často, ja neviem. Dobre. Na tie podstatné nie? Nie, na tie sa snažím. To si píšem. Už teraz momentálne, aby som nezabúdala. Ste zabudlivá? Je ja dosť. Dosť. Na čo najviac zabúdate? Možno, že na niektoré ozaj podstatné veci, čo by som nemala. Ale niekedy si to poviem, že to asi s môjim vekom niečo aj s tým už hádam. A čo napríklad konkrétne? Je také. Do obchodu, keď idem. Tam najviac. Musím mať letáčiky. Tak. Aby som si mu tam mohla kúpiť celý nákup. Takže musíte si nejako značiť dopredu veci? No, istotne. Istotne. Zabúdate? No, určite. A veľa. Na čo najviac? Ja niekedy napríklad svetlo zabudnem. Kúpeľky pri, bože, záchode prídem domov. Vtedy zbadám, že som ho, že svieti. Ale takto veľa vecí, že idem do obchodu. Tiež koľko razy napíšem lístok, nahám doma, zabudnem. No, a takých veľa vecí. Alebo otvorím chladničku, neviem, čo som tam chcela. Aj v mladosti sa vám to stávalo? Ale tak v mladosti ani nie, ale teraz bola ako už rokami a teraz bola ako viac. Človek bude mať tú sklenú rózu. A čím si pomáhate, aby ste tomu predišli? Ale, no a to bolo najlepšie, že som si kúpila tie tabletky. Tu Gingo, Biloba, že na zlepšenie pamäti, alebo ako, ešte aj tie som zabudla si zobrať, no tak reko, na čo som si to kúpila? Tak teraz taký čaj mám. Tak už to si občas spravím. No, také no. No, a už. A tak už rokami to. No, budem vyzerať tam rozfúkaná. Nie. Si zabudlivá? Fú, tak ako kedy, keď mám ísť do obchodu, tak riadne. Mamina mi vždy lístok napíše. A takto do školy nejaké úlohy? No, takto dosť. To sa stáva často, hlavne matematika, slovenčina. A potom len už odpíšeme cez prestávky a to je už potom dobre. Ako sa snažíš predísť tomu zabúdaniu? Fúha, to neviem. Tak ako snažím sa všetko si zapisovať do zošita, alebo tak. Aj na papieriky a potom si vylepím na skriňu a potom viem. Zvyknete zabúdať? Občas. Čo napríklad? Povinnosti. Čo iné? Radosti nezabudneme. Ako si pomáhate s tým, aby ste nezabúdali? To je normálna vec, že sa zaoberáte tým, čo bežne denne ide. Plníte si tie svoje povinnosti, počúvate televíziu, rozhlas, čítate. Proste ten mozog je treba zamestnávať. Čo netrénuje, to zlenivie.
Zvyknete si aj zapisovať niečo, napríklad do obchodu? Nie, málo kedy. Obyčajne viem, že 7 alebo 8 vecí a tie si aj pamätám. Ak už zabudáme, že si nezapamätáme ani 3 veci, tak už navštívme odborníka. Ste zabudlivá? Ako kedy? Čo tak zvyknete zabúdať? No tak, čo ja viem. Ani neviem čo, také by som hovorila. Napríklad, keď idete do obchodu, píšete si listok? To sa, áno, to sa mi stáva, že listok zostane doma, ja idem na nákup a donesiem úplne iné, okrem toho, čo som mala napísané na listku. Alebo keď máte niečo vybaviť, tak si to potrebujete poznačiť dopredu? Tak značím si do kalendára také lekárske prehliadky a také nejaké veci dôležitejšie si značím. Ste zabudliví? A čo vás je do toho? Som tak pýtam. No, asi som, keď si všetko musím pýtať, písať na papier. Prečo? A čo napríklad zabúdate? Čo si musíte zapisovať? Všetko. Všetko to, čo potrebujem kúpiť. Aj keď niečo potrebujete vybaviť? No, väčšinou mám toho toľko, že si to zapisujem.